bol čas na treťom kole v Ďačove, Krivan B, tretie miesto, čas 16,51. Súťažiaci na miesta, pripravte sa. Pozor! Večko z Krivan je už na trati a dokonca už... na tej pravej strane to určite nestihneme, pretože vodu tam nebudeme mať. Veľká škoda, cečko z pravej strany vyletelo, asi nebolo dostatočne zaskrutkované, neprešlo nám cez poistku, ak tam poistka vôbec je, a vyletelo, neprešlo, to nazývalo sa veľká škoda. Ale teraz je už všetko nachystané na ich druhý pokus, ktorý dúfam, že nebude. Súťažiaci na miesta, pripravte sa. Pozor! Taký zlý ako útok v prvom kole. Zatiaľ je to rozbehnuté dobre. Všetko máme vpredu zapojené. Koši na istotu. Na dvady ho ešte dokrúcame, aj keď... sme si to spomínali, MPčko, takže toto je oveľa, oveľa lepšie, ale aj tak si myslím, že Bčko z Krivan to mohlo v tomto druhom kole dotiahnuť oveľa, oveľa nižšie vzadu.